Ahojte, tretia časť série o nevere. Prečo mi býva partner neverný? Takže to je ďalšia situácia, s ktorou sa stretávame a ktorú teda som zažila. Bola som tedy veľmi mladá, samozrejme som vôbec nerozumela tomu, čo sa deje, ani prečo sa to udialo, pochopila som to až o veľa rokov neskôr. A musím povedať, že dnes z toho vychádzam a snažím sa dohliadnuť na to, aby už sa mi tá situácia neopakovala, čiže som sa poučila. Partner nám býva neverný často vtedy, pokiaľ je to teda fungujúci vzťah. Ja teraz hovorím o tých fungujúcich vzťahoch, nie o tých, kde proste máme partnera prelietavého, kde proste každé 3 mesiace potrebuje skúsiť niečo nové a tak ďalej. Hovorím o tých fungujúcich vzťahoch. Väčšinou sa tie nevery dejú vtedy, keď náš partner potrebuje obdiv. Keď mu chýba akoby od nás pozornosť a má pocit, že sa o ňo nezaujímame. A vtedy sa on akoby utieka možno k inej žene, alebo, ako som vravala úplne v prvom videu, kde som hovorila o všeobecne o nevere, alebo sa utieka k alkoholu, alebo k nejakej inej kratochvíli, alebo k niečomu, čo ho odvádza od nás, od rodinného života. A je to naozaj nedostatok pozornosti, nedostatok jeho vlastnej spokojnosti, nedostatok obdivu a nedostatok akoby lásky k sebe. Čiže v obidvoch prípadoch, aj keď ja som neverná, aj keď som podvádzaná, je to nedostatok pozornosti, nedostatok lásky k sebe. Toto je dôležité si uvedomiť. Mňa, ak môj partner podvádza, alebo podvádzal, je to preto, lebo ja som mu nevenovala pozornosť, ale ja som mu nevenovala ani sebe. Čiže keď ma môj partner začne podvádzať, tak si musím uvedomiť v prvom rade, čím som sa ja o to pričinila. Jednoducho zobrať za to zodpovednosť, pretože čokoľvek sa nám v živote deje, je výsledok nášho myslenia, nášho života, nášho prístupu. My si všetko vytvárame, všetko. Či sa nám to páči alebo nie, všetko, čo sa nám deje, si vytvárame sami. A teda aj toto, že sa stalo, tak sme si vytvorili my. Čím? Nezáujmom. Nezáujmom o seba. Mne nemôže byť partner neverný, pokiaľ ja som verná sebe. Teraz dám taký úplne možno tvrdý príklad, ale ide o to porozumenie, aby ste chápali, ako myslím tú neveru k sebe samému. Ak som sa vydávala s tým, že chcem mať rodinu a detičky a pre mňa kariéra nie je dôležitá a môj partner išiel do tohto vzťahu s tým, že bude mať ženu doma, ktorá sa bude starať o rodinu a možno pôjde niekde robiť, ale nebude sa realizovať pracovne. A zrazu mňa po dvoch pôrodoch začne baviť práca a chcem robiť kariéru a tak ďalej, spreneverím sa do istej miery sebe. To, že ja zmením názor, je v poriadku, ale ja sa spreneverím tomu, čo som povedala na začiatku, čo sme sa dohodli, čo sme plánovali. Môj partner poprvé potrebuje istý čas na to, aby to strávil, aby to vstrebal, aby sa s tým zmieril a takisto má právo sa vyjadriť k tomu, či v takom vzťahu chce byť. Všetko záleží od vzťahu, ako funguje, ako sme tam spokojní, ako sa venujeme jeden druhému. Hovorím to naozaj iba ako príklad, lebo je to od vzťahu k vzťahu. Nemôžeme sa na to dívať teraz úplne generálne, že takto to je u každého, ale vo všeobecnosti. Alebo ak som bola žena, ktorá bola proste spoločensky aktívna, rada sa bavila, bola som vtipná, proste cvičila som, mala som svoje koničky, záujmy. A zrazu sa po pár rokoch som mňa stala žena, ktorá nemá záujem o nič, je len ušomraná, sedí doma. Možno priberá, možno proste naozaj len hundre na všetko a s ničím nie je spokojná, tiež som neverná sama sebe. Tiež nejdem po svojej línii, nejdem sama so sebou v súlade a tým pádom sa mi vzdialuje aj ten partner. Čiže ak zistím, že mne je môj partner neverný, že si začal niekde s niekým iným nejaký vzťah, a fakt je jedno s kým, či to je fľaša pálenky, alebo je to iná žena, mala by som sa zamerať na to, čo sa stalo u mňa. Kde sa u mňa stala tá zmena, že on sa odo mňa takto odklonil. Ďalšia vec, treba si naozaj uvedomiť, že ten vzťah treba budovať. To, že sa za niekoho vydám, alebo sme v nejakom vzťahu, neznamená, že to takto bude na veky vekov. Ľudia sa menia, my sa vyvíjame, názory sa nám menia, postoje sa nám menia, naše ciele sa menia. A je dôležité o tom vedieť spolu hovoriť a starať sa o ten vzťah ďalej. Vytvárať si spolu ďalej proste nové ciele, plánovať spolu ďalej veci, veľa sa rozprávať o tom, čo kto z nás cíti, ako sa mení, čo ho začalo baviť, čo ho začalo zaujímať. To môžu byť úplne iné veci, ako bavia v súčasnosti nás. Ale neznamená to, že sa musíme kvôli tomu rozchádzať. My môžeme ísť každý v tom vzťahu svojou cestou, nemusíme ísť vedľa seba ani. Môžeme ísť každý svojou cestou, len sa proste tu a tam stretneme, je nám spolu dobre, doplňame si nejaké veci vzájomne, pozdvihujeme to svoje žitie,
dopĺňame sa a je nám spolu fajn. A pritom môžeme mať každý úplne iné záujmy. Ja vôbec nemusím mať záujem o šport na to, aby som sa s môjim partnerom o športe dokázala baviť. Môj partner vôbec nemusí byť založený duchovne na to, aby som ja sa s ním dokázala o týchto veciach baviť a ma dokázal vypočuť, prípadne podporiť. Ide o to rozprávať sa spolu, nezanedbávať sa vzájomne, ale hlavne nezanedbávať seba. Ja ak cítim, že ma niečo niekam ťahá, mala by som o tom vedieť rozprávať so svojim partnerom. On by mal byť možno ten prvý, komu to poviem, s kým zdieľam svoje pocity a potreby, aby vedel, čo sa vo mne odohráva. Či je to spokojnosť, nespokojnosť, nejaké napätie, obavy, čokoľvek, alebo nová cesta, čokoľvek, mal by to vedieť. Pokiaľ to v sebe dusíme a zadržiavame, jednak si privedieme zdravotné problémy, druhá vec, že sa vzdialujeme vo vzťahu, budujeme medzi sebou priepasť. A hlavne je tam potom takéto, že on by ma aj tak nechápal. Ako to môžete vedieť? Ak vás nechápal pred 2 rokmi, neznamená, že vás nebude chápať teraz. To vôbec nie je pravda, že keď ste sa predtým nevedeli na niečom zhodnúť, že sa nebudete vedieť zhodnúť dnes. Dôležité je, aby ste vy v sebe mali jasno, čo chcete. A keď vy v tom máte jasno, dokážete to odprezentovať tak, že ten druhý to pochopí, buď si dá nejaké doplňujúce otázky alebo čokoľvek, každopádne nebude vás znehodnocovať, pokiaľ vy máte v sebe jasno. A to isté platí z druhej strany. Určite sa vám stalo vo vzťahu, že partner prišiel s niečím, čo vás úplne šokovalo, že to bola pre vás úplne nová informácia, ale povedal to tak rozhodne a s takým kľudom, s takým presvedčením, že ste absolútne nenamietali. Potom už keď sa zapla hlava, samozrejme nám už prídu myšlienky, pardon, či je to dobrý nápad a podobné veci, ale vidíte to na ňom, že proste je rozhodnutý a že si verí a je to v poriadku a vy ho nasledujete. A toto isté sa deje nám. Lenže ak sa začnem potláčať, ak sa začnem spochybňovať, tým pádom spochybňujem partnera, začne sa medzi nami vytvárať priepasť a vďaka tej priepasti sa odsudzujeme. My sa začneme uzatvárať, začneme byť kritické, pretože máme pocit, že on nám nerozumie. Ani to nevieme, či nám nerozumie, ale my ten pocit nadobudneme a začneme sa uzatvárať a on potom s tým, že necíti tú našu oporu, našu dôveru, cíti naše napätie, ktoré vytvárame, lebo v nás to rastie, to napätie, a on ho potom cíti, tak sa od nás akoby vzdiali. Ale ja sa musím vrátiť k tomu, že my sme sa vzdialili od seba, pretože my sme prestali komunikovať o svojich potrebách. My sme prestali svoje potreby naplňať. My sme sa začali zatajovať. A on proste akoby len hrá tú našu hru. On je síce možno nerozumie, lebo nevie. Keď my povieme, že sa nič nedieje, tak sa pre ňoho nič nedieje, ale cíti, že niečo v poriadku nie je. A potom tú pozornosť, ktorú od nás predtým mal a už ju nedostáva, tú dôveru a všetko to, čo ten vzťah vytváralo, hľadá inde. Je úplne jedno, kde to nájde. Ale je to tak, ako je to problém jeho, je to problém aj náš. Druhá vec je, že keby on bol sám so sebou v pohode, sám so sebou v súlade a vedel by si ustáť svoj priestor, teraz jedno, či je to žena alebo muž, tak by sa mu to nestalo. Tiež je to len o nedostatku lásky k sebe. Či som podvádzaná alebo podvádzam, vždycky je to o nedostatku lásky k sebe. Ten druhý sa zapletie inde alebo hľadá potešenie inde práve vtedy, keď sám sebe neverí, keď má nedostatok pozornosti, nedostatok naplnenia, ktoré má ísť zvnútra. A my mu ho prestaneme dávať, hľadá ho inde. Ale keby si ho on sám sebe dával, tak ho nepotrebuje hľadať. A to isté platí u nás. Keď som naplnená, spokojná a viem sama seba podporiť, potešiť, mám proste, som spokojná s tým, čo žijem a ako žijem, s tým, že počúvam svoje srdce, počúvam sama seba, tak nepotrebujem to potešenie hľadať inde u iného partnera alebo pri nejakej inej zábavke. Všetko to vychádza zo seba lásky. Všetko. Či sme neverné, alebo sme podvádzané, všetko vychádza zo seba lásky. Pokiaľ som verná sebe, mňa môj partner nepodvedie. Pokiaľ on je verný sebe, ja ho podvádzať nebudem. To je presne o tom. A potom sa ešte môže stať jedna vec, že vzťah funguje, my sme spokojní a šťastní a stretneme niekoho, kto môže naše žitie pozdvihnúť na úplne inú úroveň. A toto je to, čo sa tak strašne demonizuje, že proste vás niekto očarí, vy sa možno zamilujete, alebo proste vás to veľmi, veľmi k tomu človeku ťahá. Máte niečo spoločné, možno to ani neviete definovať a možno to vôbec nie je ani fyzické, len vám je s tým človekom dobre. A zrazu sa cítite byť vinný.
Je to preto, lebo my nežijeme bohužiaľ v spoločnosti, kde by sa dalo normálne partnerovi povedať, alebo by bolo spoločensky akceptovateľné, možno aj partnerovi by ste to dokázali povedať, ale nebolo by spoločensky akceptovateľné, keby ste zrazu boli videní s niekým iným pravidelne často, možno na prechádzke, možno na káve alebo kdekoľvek, lebo už by z toho bola aféra, že zrádzate toho, čo máte doma, zrádzate svoj život a tak ďalej. A pritom je to len o tom, že vaše žitie pozdvihol na inú úroveň. Že vám akoby ukázal nejakú časť, ktorú ste doteraz nepoznali. Opäť, s vašim partnerom toto nemá nič spoločné. A ani to nemusí byť kríza vo vzťahu vôbec. Len vám doplňa niečo, čo ste doteraz nemali. No, keby sme dokázali žiť v otvorenom srdci a v otvorenej láske, tak by sme si dokázali priznať, že takýchto ľudí máme okolo seba fakt strašne veľa, ktorí nám vedia veľa dať. Vôbec to nemusí byť spojené so sexualitou, vôbec. Ale samozrejme, že vždy sa do toho vzťahu tá sexualita dostane, lebo my ju máme potlačenú, nemáme ju naplnenú a tým pádom nás demonizuje a o to viacej nás ťaha. Takže toľko k tomu, keď sme podvádzaní, keď nás niekto podvádza. A viete čo, ja urobím ešte štvrté video, kde to celé zhrniem. Takže ďakujem vám zatiaľ za pozornosť. Som Slavka Kmeťová, profi kamarátka a idem na to štvrté. Ďakujem zatiaľ. Ahojte.